Informácie vám poskytne pán kapitán počas letu. Ďakujem za pozornosť. Musím akorát zakrývať
neki zaujímavé. Wow, toto bude záber, ty koky. Aha, my sme túto, aha. Vidieť aj cestu, všetko. Zaujímavé. Taký záver. Cez to okno vykúkol som, to ja som ho zavadil. Točíme, už slnko je hen. Už budú mať na druhej strane, teraz slnko.
Quintos. Vážené dámy a páni, vítajte na letisku na Záhrie. Kto ste nemyslí čas je práve 7 hodina 25 minút a vonkajšia teplota 21 stupňov Celzia. Bezpečnostných dôvodov ostaňte prosím si vypripútaní až do úplného zastavenia lietadla, aby ľudia zvedeli s transparentnou pripútajte sa. Pri otváraní úložných priestorov a manipulácii s pasažírov buďte prosím opatrní, aby sme tak predišli neželaným zraneniam. Pred opustením lietadla sa prosím uistite, že máte všetku svoju pasažírku so sebou. Menej letecké spoločnosti Smartwings 6 a Air Explorer kvôli celej posadky sa s vami učíme. Po prázdnočným sprevádzať rastným poletom želáme vám ešte peknú dovolenku a tešíme sa na stretnutie s vami pri vašom spiatočnom lete. Ďakujeme, dovidenia a pekne sa prajeme.
We can change anything.